Výťahy v obchodnom dome na Kamennom námestí v Bratislave, kedysi Prior. Teraz zase volá, že Ode Bratislava, ako som si dneska všimla, som ani nevedela. Veľmi je nový. To je nový? Tak môžeme ísť aj týmto. Ale nepríde mi až taký nový, pozri. To je také staré tlačítko, no staré, nie staré, ale také starší typ. Starší typ. Aha, toto je tu, že... No, pozor. Pozor. Neviem, či je nejaký mikrofón alebo čo. No. Poďte. Idem. Musím to poslať. Neviem, či sa to dá posielať, ale vyskúšať to môžeš, dobre. To dva výťahy sú tieto. A potom sú tu, keď trošku prejdeme ďalej, ešte tieto dva nákladné výťahy, ktoré sme skúšali privolať ďalej v tom druhom videu.